Nerozumiem. Ukážem vám. Vraj bol jeden bík z koksu akademik, hoc profesor neučí dnes. Stratil reč, to musel byť stres. Strácam reč. Sobý vikár v Mančkin rok, čo všetkým kázal rok čo rok, už nenosí zväzť. Je to skutočne des. Iba vám ja viem, no aj každá skôr sa možno dočká hrôz. Niečo zlé je v zemi menom Os. Niečo zlé zemi menom... Tak dosť. Odchádzam zo Zu, kým sa ešte dokážem rozlúčiť. Opustiť Oz? Niekto tu je. Kto je to? Slečná Elfaba, čo tu robíte? Len som chcela... V poriadku. Rýchlo. Poďte dnu. Nebojte sa. Ponúknem vás čajom. Doktor Dillamont, to, čo ste hovorili, môže sa to stať? Už sa to deje. Viete, dokážete umlčať hocikoho. Stačí ho len dostatočne odradiť. Ale ak zvieratá strácajú schopnosť hovoriť a odchádzajú, tak vie o tom čarodejník? Počúvajte. Nikomu nesmiete povedať, čo ste tu dnes videli. Ale na toho predsa máme. Nech sa nič zlé. Snáď máte pravdu. Naozaj nič zlé. Skutočne nič zlé. Pardon. Zlé. Zrejme som niekde prechladol. Oz vám žehnaj, pán doktor. Radšej chodte. Tam je lampáš.